tomto videu sa pozrieme na to, ako funguje kompresor, aké sú jeho typy a ako ho môžete využiť vo vašej audioprodukcii. Kompresor je zariadenie, ktoré znižuje dynamický rozsah zvuku, to znamená, že znižuje rozdiel medzi jeho najhlasnejšími a najtichšími časťami zvuku. Kompresia sa používa na rôzne účely, ako napríklad zvýšenie hlasitosti zvuku, zjednotenie úrovne zvuku, zvýraznenie detailov v tichých častiach, zníženie dynamiky pre lepšiu kompatibilitu s inými zvukovými stopami. Existuje veľa typov kompresorov, ktoré sa líšia svojim dizajnom a funkciami. Tie z najbežnejších typov kompresorov sú FET kompresory, rýchle a agresívne. Vhodné pre bicie a perkusie, VCA kompresory, univerzálne a všestranné, vhodné pre rôzne zdroje zvuku. Optické kompresory, jemné a prirodzené, vhodné pre vokály a akustické nástroje. Moje obľúbené tube kompresory, teplé a bohaté, vhodné pre basgitaru a synťáky. Ale aj pre spev. Ako používať kompresor? Pri používaní kompresora je dôležité zvážiť následné parametre. Threshold, teda prahový tlak, určuje hlasitostnú úroveň, od ktorej sa kompresor aktivuje. Ratio, teda kompresný pomer, určuje, ako veľmi sa bude zvuk stláčať nad touto hlasitostnou úrovňou. Attack určuje čas, ako rýchlo alebo pomaly kompresor zatláča. Release určuje, ako rýchlo alebo pomaly kompresor uvoľňuje. A teraz vám ukážem, ako to funguje. Kým mi ešte dávaš právo, kým vie príbeh byť o nás dvoch, kým sú aj tak všetky málo, kým sa vieme zdvihnúť spádov, kým tu nie sme iba náhodou, po rokoch stále zo pár nápadov. Kompresor je mocný nástroj, ktorý môžete využiť na zlepšenie zvuku vašich nahrávok. Experimentujte s rôznymi typmi kompresorov a ich parametrami, aby ste dosiahli svoj požadovaný cieľ. A nezabudnite sa prihlásiť na odber.